Cukor. Tak cukor asi Cukor a sol šťavus. Vidíš cukor hneď tu na do toho. No, tak už sa to málo cukru, ale nevadí. Dobre cukru. Je tam ešte kryštálový. Kryštálový cukor, čo si? Ja budeme. Ja budem. Čo teraz tam pridávate, pán Horváth? Odvaja mi Čo sa tu mo? Čo pani Mačka? No ale ak dáš to prídem a uvidíš, čo robí, vieš, aj na mňa nakričia. Čo? Tak ho neviem si, hej? Lebo ty sme taký ešte. To iba čo robí, to je si teraz. To má byť také zloté. Čo? To má byť také zloté. No má to byť biele. Hej? Hej. Tohto ja som měl času. Ešte mleko mi chcete preplatiť dostať zo šala, na čisto podľa mňa. A som na čisto podľa mňa zo šala, teda hlopec. Ty si sa zo šala? To nemôžem do školy ukázať. Nie. Nikomu? Povieš za si húčne, nie? Húčne, nie? No neviem, asi. Co ty? Čo? Á, dobre. Ale dobre, to ja nechcem ďalej. Prečo si mi zavrel recepty? No nie, to je už veľmi. Hej? Hej. To už pieť môžeme, nie? No hej. Ukáže sa ešte naposledy pán Torma. Vidíte? Daj sa to takto vyberať, že si mu sa rozhodne sa tiež psychopat mu debil. No koleja. Jak? Jak koľko? Toľko? Toľko? To nie je taký, ne? Stačí! Nie, aj viac. Na bráčku na teba. Toto už je... To už je... Hlavne pán Torma si netvrdíte, hej, ale ja to môžu zapochopiť. To je naberačka? Hej. A jak vy budete obracať? Tak, ne? Ja, ukážte z rukou ešte raz. Aha, tak. Horí? Ale mne sa toto tam nedá. Už dobrý je olej. Čo mení? Však mení taký ten oheň. Čo si ju mali, no to nie? Dane treba vybrať, nebudeme na to ukladať. A to nie? To nie je... To tu? Čo tu si dodaj? Taký nie. Si tu robil predpred. Ja? Ja? Díky, som tam ani nestal. Dobre, toto nemusíme vidieť. Toľko? No, pozrieme. Daj toľko, daj tam jednu. Čo teraz? Máme. Nie, daj toľko. To je skúšobná. To môžem prevrátiť. Nie, ani neviem, to hovorím. Počkaj. Už si prevrátil? Prevrátil. Tak už si to... To nie je pečená dobre. Kde je tanier? Dobre. Tanier sa tu ho máš. Tu je tanier. Prečo sa tak nafúkuje? Ja neviem, no. A on sa peče. Ale ten zdrej sa nie ešte viac opäť. Ale dobrá je. Ten salmonel ešte dostane veľmi. Aj salmonelu. Myslím, že to zdroj sa dá. Však vynechaj z jednej strany poriadne opäť. Dobre, to je jedna palacinka. Pán Torma je veľmi nervózny. Myslíte si, pán Torma, že je hotová?
Nemám. Dobrá bude. Dobre, no, Ďalšie od dvere neťaha do domu. Môžete ju už vydať, pán Tormo, podľa mňa. Tak toto je naša prvá palacinka. Hojí na malé, Erik. Ako som si povedal, že upiekol palacinku. No a čo, tak ja som Torma, nie? Ja všetko dokážem. A to bude nejaká netvorená palacinka. Hej, dobrá. Nie, tak sa nerobíš. No aj kúri, nie? Teraz si zober, že to všetko v jednej naberačke treba robiť. Čuja štepne, no nie. Keď te poviem pán Torma. Tam je? No hovorte, dobra. Nejaký vtipolec, ako to hodí vo tých reláciách, ktorý varia. No nedôžem za škole pán Torma. Nemôžete. A čo si máme robiť? Vyspívniť sa. Tak to sa nedá, ešte to nažral. To pomaly ide. Jak to mám, čo si zrobíš? Ale tu sa už nebučí. Pani Torma si odrihol, ako ste to práve videli. Idem odložiť kucháčku, hej? Dobre. Horí! Hori! No, nám palacinka. Nevadí. Tu vieš ty, hej? Ne. A to je jedno. To sa už krabe, to sa je. Ja, ale pečie tá farmica. Počuj, kuliera, ne? Prečo máš to toho kuliera? Ukáž teraz to pekný, tu na perici, tak na spuchli teraz. Druhá palacinka! To sa je z strany, to nemusíte, pretože to je asi takéto.